Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ. Série príroda, inteligencia a šach. V tomto dieli sa budeme venovať algoritmu menom Perlin Noise. Tento algoritmus bol použitý vo filme Tron na vytváranie procedurálnych textúr. Hodí sa aj na vytváranie oblakov terénu. Má svoju implementáciu v procesingu, teda aj v P5JS, pomocou funkcie Noise. Táto funkcia vracia čísla od 0 po 1. Vracia ich spojito. Pracuje ako keby s časom. Takže keby sme si dali na x-ovú os čas a na y-ové výsledky, tak by nám vznikla silueta ako keby pohoria. My využijeme tento algoritmus opäť pri chodcovi. Takže čaká nás chodec číslo 3. Dajme sa do toho, otvoríme si terminál, presunieme sa do priečinku PIŠ a tam do kódu prírody. Otvoríme si tu Visual Studio Code, kde zmením v indexe Gauss.js na Perlin.js a zmením aj titulok, tu mimochodom malo byť L. A titulok bude teraz Perlin Noise. Uložím, vytvorím si ten súbor Perlin.js a idem klasicky vytvárať inštanciu chodca. Tento raz budeme používať vektory. Najskôr funkcia setup, ktorá sa volá v P5JS automaticky bez parametrov. Tu vytvoríme plátno na celú šírku a výšku prehliadača. Renderovač ako vždy nepoužijeme. Môžeme nastaviť aj farbu pozadia, moje obľúbené žlté pozadie, 325 32. Pripravíme si aj farby pre nášho chodca. Chodca bude opäť predstavovať kruh. Výplň dáme odtieň sivej, čiastočne aj priesvitný, dáme 125, priesvitnosť si dáme 100, zvyšné dva argumenty vymažem. Môžem si nastaviť aj šírku ťahu na dvojku. No, môžem to nastaviť, ten ťah, na čiernu farbu. Takže 0. A môžem tu vytvoriť aj inštanciu tej triedy chodec. Tú triedu si za chvíľu vytvoríme. Meno triedy dávam s veľkým písmenom. Teraz funkcia draw. To je tá funkcia, ktorú volá P5JS opakovanie. Každú snímku, každý frame. No a tu zavoláme dve metódy toho objektu chodec. Prvou metódou bude metóda zobraz a druhou metódou bude krok. A ideme vytvárať tú triedu chodec. Takže trieda chodec. Konštruktor, to je tá protekčná funkcia, ktorá sa volá automaticky. Pri vytváraní objektu podľa tejto triedy
vďaka tomuto kľúčovému slovu new. No a tu klasicky nastavujeme pozíciu. Len teraz nebudem dávať this x, this y, ale vytvoríme si vektor menom pozícia. Vektor sa vytvára pomocou pify funkcie vytvor vektor. Bude to dvojrozmerný vektor, takže to z-ko nevyužijeme. Uvoľná pozícia bude šírka deleno 2 v strede obrazovky aj výška deleno 2. Ako som povedal, to z-ko nevyužijeme. Sme v dvojrozmernom priestore. No a teraz tu pribudne aj funkcia, aj vlastnosť, aj vektor čas, pretože použijeme iný čas pre žrebovanie náhodného čísla v smere osy x a v smere osy y, aby to nebolo symetrické. No tak vyžrebujeme ten náhodný čas od 0 po 1000. Použijeme funkciu spy5 random, klasická náhodná funkcia. Máme čas, máme pozíciu. Môžeme ísť na tie metódy. Metóda zobraz. Ako som povedal, použijeme kruh. Využijeme funkciu elipsa. A x-ová pozícia bude z toho vektoru pozícia, tak som si všimol, že tu mám chybu, som to robil ako obyčajnú funkciu, je to trieda, takže pozícia x-ová, teraz z toho vektoru si zoberieme y-ovú pozíciu. Pomocou tohto zápisu sa dostaneme k tomuto číslu a pomocou tohto zápisu sa dostaneme k tomuto číslu. Tú pozíciu x a y budeme samozrejme meniť pomocou tej funkcie noise. A to bude v tejto funkcii, v tejto metóde. Toto bude najzaujímavejšie z celého videa. Tak, ako budeme tú pozíciu meniť? Takže x-ová pozícia sa bude rovnať. Ako sme už povedali, tá funkcia noise nám vracia čísla od 0 po 1. Aby sme dostali čísla, ktoré chceme, pre x od 0 po šírku, tak použijeme funkciu spify JSMap. Nie je to tá klasická funkcia z JavaScriptu, ale funkcia spify.js. Táto funkcia najskôr berie ako prvý argument to, čo chceme obmedziť alebo rozšíriť v našom prípade. Takže chceme zmeniť ten výsledok tej funkcie noise. Takže funkciu noise a tú funkciu noise voláme s náhodným časom, najskôr náhodným časom pre x. Táto funkcia nám dáva výsledky od 0 po 1. A my to teraz chceme zmeniť, namapovať od 0 po šírku. Podobne budeme meniť aj pozíciu pre y. Takže dostaneme sa do toho vektora. Zaujíma nás y-ová súradnica. Opäť to ideme namapovať. Táto funkcia má vlastne 5 argumentov. Najskôr čo ideme mapovať? Ideme mapovať výsledok volania tej funkcie noise. S akým časom? Časom this čas y, aby to nebolo symetrické. Toto dáva výsledok od 0 po 1,
a my chceme mať výsledok od 0 po výšku. No a ten čas budeme aj meniť o malý kúsok, takže k tomu vektoru čas pripočítame nejaké malé čísla, stotinky 0, 0, 1 a 0.01. To sa bude stále meniť, pretože táto metóda krok sa volá opakovanie vo funkcii draw. Môžeme to uložiť, spustiť server, light server, a uvidíme, či to bude fungovať. Zobrazíme si konzolu. Mám chybu. Chodec nie je konštruktor. Pravdepodobne som tam nedal veľké písmeno. Klas chodec. A mi sa zdá, že som tu písal veľké ch. Uložím. A už by to malo byť. V nie je definované. Aké v? Aha, zabudol som určiť veľkosť tej elipsy, veľkosť toho kruhu 32. Tak dúfam, že by to už mohlo byť, áno. A vidíme, že najskôr sa zobrazil ten kruh a potom to začalo sa pohybovať z iného miesta. Dám to obnoviť. Prehodím to poradie. Dám najskôr chodec krok, až potom dám to chodca zobraziť. Uložím. A teraz to vyzerá krajšie. Keby sme chceli vidieť iba tú výslednú polohu, nie je to problém. Presunieme to pozadie do funkcie draw. Uložíme. A teraz sa nám tu pohybuje náhodný chodec. Ide mu to celkom rýchlo. A týmto aj končím túto lekciu, kde sme sa venovali algoritmu menom Perlin Noise.